Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní nového videa na tomto YouTube kanáli. Dnešné bude o dvoch veľmi dôležitých servisných úkonoch týkajúcich sa zazimovania záhradnej techniky. Pred sebou môžete vidieť menšiu polovicu záhradnej techniky, o ktorú sa musím starať. A to je mulčovač, bubnová kosačka, 3 klasické kosačky. Popri tom ešte podobný servisný úkon musím vykonať na záhradnom traktore, generátoroch, na jar aj na snežnej fréze, vertikutátore a podobných zariadeniach a ďalších kosačkách. Ani jedna z týchto, ktoré vidíte pred sebou, nemá menej ako 10 rokov. Najstaršia, tá vpravo, MTD s motorom Tecumseh, Vantage 35, má 24 rokov. Čiže nejaké tie servisné skúsenosti už mám. A servisný úkon, respektíve jedna časť z neho, ktorá bude venovaná premazaniu hlavy valca a piestu pred zimou, pred zimným uskladnením, čiže na uskladnenie je dlhšie ako 30 dní, konkrétne v tomto prípade to budú 4 až 5 mesiacov. Tento servisný úkon som sa naučil vďaka manuálu v angličtine, ktorý bol dodávaný k tomu motoru Tecumseh 35 Vantage. A je to veľmi dôležitý úkon. Vtedy sa servisné úkony tohto typu nepodceňovali, pretože záhradná technika sa robila tak, aby slúžila desiatky rokov. Dnes už je to trošku ináč, v návodoch už tento servisný úkon ani nie je spomenutý. A ukážem vám na ďalšej záhradnej kosačke, ktorá nie je na zábere, ako ho vykonať správne. Popri ňom vám ukážem aj servisný úkon venovaný palivovej sústave a karburátoru, a to konkrétne buď vyprázdniť palivovú nádrž, alebo tam palivo cez zimu nechať, ale len v prípade, že ste používali celú sezónu vysokooktanový benzín E5, tak v takom prípade do neho pridáme stabilizátor paliva Briggs & Stratton Fuel Fit. Obidva servisné úkony, či už sa jedná o ošetrenie palivovej sústavy alebo premazanie valca, môžete vykonať na akomkoľvek štvortaktnom motore a svojej záhradnej techniky. Ušetríte si tým nemalo peňazí a hlavne predĺžite si životnosť tejto záhradnej techniky, ktorá v mnohých prípadoch nie je lacná, pretože každý štvortaktný motor má nádrž, tankujete palivo a takisto zapaľovaciu sviečku a dieru, do ktorej aplikujete malé množstvo motorového oleja, čím premažete valec a máte istotu, že na jar pri prvom štartovaní záhradnej techniky nedôjde k jeho zablokovaniu a svoju techniku jednoducho naštartujete. Predvedieme si to na modely záhradnej kosačky rakúskej firmy AL-KO s motorom Briggs & Stratton 675. Toto je konkrétne vyrobená v roku 2009, čiže 15-ročná. Niektoré z vecí, ktoré vám spomeniem, sa už v dnešných návodoch ani nevyskytujú, pretože dnešná záhradná technika sa vyrába na určitú obmedzenú dobu, aby neslúžila dlhé roky, aby sa stále kupovali nové veci. Ak tankujete palivo, vysokooktanový benzín E5, tak teoreticky môžete vo svojej záhradnej technike, napríklad v kosačkách, palivo nechať aj v nádrži. Čo však musíte urobiť, je pridať do ňoho stabilizátor paliva, napríklad takýto, toto je Briggs & Stratton Fuel Fit. Riedi sa to s palivom v pomere do 1 litra ide 10 ml tohto stabilizátora paliva a jeho úlohou je predĺžiť životnosť paliva a takisto negovať niektoré negatívne vlastnosti menej kvalitných palív, ako je palivo E10 s etanolom, čiže alkoholom, a tam ten podiel biozložky je až do 10%. U tých kvalitnejších palív vysokooktanových, tak tam je biozložka len do 5% a je tam iný typ biozložky, je to ETBE, čiže tá nie len, že nezanáša palivový systém, ale tá ho dokonca čistí. Čiže ak sa rozhodnete pre možnosť, že pridáte do paliva v nádrži, podľa toho, aký je objem nádrže, tento stabilizátor paliva, tak čo treba urobiť je to, že ju naštartujete a necháte minimálne 10 až 12 minút bežať tak, aby sa benzín, ktorý je neošetrený a je v karburátore, spotreboval a do karburátora, aby sa dostal vlastne ten benzín, ktorý je už ošetrený stabilizátorom paliva. Ja konkrétne som pri tejto kosačke aj pri ostatných, napriek tomu, že používam vysokooktanový benzín E5, úplne vyprázdnime nádrž. K tomu budete potrebovať napríklad niečo, čím vyprázdnite staré palivo z nádrže,
A aj keď ho úplne vyprázdnite tú nádrž, tak stále zostane dostatok v karburátore. A to palivo z karburátora budete dostať preč, čiže kosačku naštartujete, zafixujete držiak, ktorý vlastne musíte držať pri pohone a necháte ju voľne bežať 10-15 minút, až kým sa všetko palivo z karburátora nevyjazdí. Potom pristúpite k ďalšiemu kroku a na to budete potrebovať napríklad pri tomto konkrétnom modele motora budete potrebovať kľúč na zapaľovacie sviečky, ten väčší. A čo urobíme, je to, čo už v novších návodoch na používanie pri tejto záhradnej technike nie je uvádzané. A urobíme to, že vlastne ošetríme valec. Valec, v ktorom sa pohybuje piest. Pretože pokiaľ kosačku skladujete dlhšie ako 30 dní, v dôsledku vlhkosti môže dochádzať ku korózii, a napríklad táto kosačka bude skladovaná bez používania najbližších 4-5 mesiacov, čiže takým spôsobom viete zabrániť niektorým nežiaducím vplyvom, ako napríklad korózia vo valci, čo vám môže brániť následne na jar pri začiatku sezóny v naštartovaní. Čo urobíte, je to, že si do injekčnej striekačky, napríklad ako je táto, mám také predĺženie, ktoré je z hadičky k mikrozávlahe. Do takejto striekačky si naberiete 5 ml. Ja dávam 5 ml, aj keď v spomínanom návode od motora Tecumseh je spomínaných až 14 ml, ale potom tá kosačka na jar pri štarte veľmi dlho, 10 až 15 minút dymy, čiže ja dávam len 5 ml, to stačí a používajte kvalitný olej, nejakým 10 V30 alebo niečo podobné. Čiže nasajete si do injekčnej striekačky s takýmto predĺžením 5 ml oleja a potom spomínaným kľúčom demontujete zapaľovacú sviečku. A do valca streknete spomínaný olej. Sviečku naspäť ešte nezakladáme. Čo urobíme teraz je, potiahneme štartovacie lánko a tým ten valec premažeme. Ďalším krokom bude opätovná montáž zapaľovacej sviečky. Najprv vždy zapaľovaciu sviečku montujeme rukou. A posledným krokom bude to, že piest vo valci potrebujeme dostať do polohy hornej úvrate. V takom prípade je válec vlastne úplne vo fáze kompresie a je tam minimálny priestor na to, aby sa tam tvorila akákoľvek korózia. Potiahnem lánko až do tejto polohy, lebo tu cítim kompresiu a v tejto polohe môžeme kosačku zazimovať. Čiže tieto kroky, keď urobíte, to znamená, že v poslednom kroku, keď potiahnete to štartovacie lánko do polohy, kedy cítite odpor, istú rezistenciu, tak viete, že ste vo fáze kompresie a piest valca je v hornej úvrati. To znamená, je minimálny priestor na to, aby sa tam dostal akýkoľvek vzduch alebo vytvárala akákoľvek korózia. Pevne verím, že vám pár týchto rád pomôže predĺžiť životnosť vašej záhradnej kosačky, a nielen záhradnej kosačky, ale aj ostatnej techniky, a že vám bude dlho veľa rokov slúžiť. Ďakujem za sledovanie.